Kým iní nevedia, kde si položili kľúče či okuliare, 30-ročný Jozef sa večne zháňa po svojej umelej ruke. Nebolo to tak vždy. Narodil sa zdravý, no v puberte sa to zmenilo. A tak, kým jeho rovesníci randili s babami, on, pôvodne pravák, sa učil používať ľavú ruku. No dnes zvláda neskutočné veci. Keď mu otec, handlovský baník, zarobil na prvú elektronickú protézu, skoro od radosti vyskočil z kože. Od istej udalosti ju však používa len výnimočne. Šli sme v autobuse a vlastne tu je akumulátor, hej? No a tento akumulátor, ja som bol v tom, že bol nabitý. No lenže nebol, že konečná. Ako dobre, tak idem si otvoriť ruku a nič. No dokiaľ, tak som stal takto zavisený, to tam visím. Nakoniec sme museli rozobrať vlastne nejaké tá tyč, na sú tie uchyty, to sa celé muselo rozobrať, ja som ruku vytiahol a odišiel som preč. Okrem elektronickej má aj bežnú protézu. Nosí ju len kvôli ľuďom. Pohľad na holý kýpeť nie každý prežije bez malého šoku. Priateľku, s ktorou sa zoznámil cez internet, o svojom handicape preto radšej informoval až na prvom rande. Som sadla do auta, tak mi spomenal, že niečo robil v motore, neviem čo. Niečo si oprával, že má špinavú ruku a podával mi ľavú ruku. Ale mne to akože absolútne neprišlo mi to, až potom mi medzi rečou povedal, že nemám ruku. Ale vôbec, akože by som to nejak... Bála som sa napríklad rodičia, hej, čo, ale proste úplne v pohode. Pri akejkoľvek práci, aj vtedy, keď ľuďom zapája internet, si Jozef protézu zásadne skladá z ruky. U jednej klientky sa mu záhadne stratila. Hovorím, prosím, nevideli ste mi ruku? Ježišmaria, to je vaša, ja som myslel, že to môj syn doniesol, takže schovaná tam medzi topánkami. Jožko nebol nad vecou odjak živa. V 15, keď mu ruku otrhla nájdená výbušnina, mal veľký problém vyrovnať sa s tým. Spolužiaci mu to vôbec neuľahčovali. Ty krypel, ty mrzák a takéto, vtedy to trošku zabolelo. Depresiám a ľutovaniu spravil rázny koniec otec. Začal syna pripravovať na športovú kariéru. Drina, slzy, odriekanie a potom Nagano, Salt Lake City, medaily, ale najmä víťazstvo samého nad sebou. Tak vyzeral ďalší život Jozefa Mesíka. Ja som tam išiel s tým, že nemám ruku a nevedel som si to proste predstaviť. Až keď vlastne som tých ľudí tam zbadal a ja pozerám, ako čo ja chcem, však nič nie. Ja som mal kamaráta, ktorý mal takú chorobu srdcového svalu, že on si mohol sadnúť, zavrieť oči a mohol zomrieť. A toho človeka som nevidel vážneho a to božne zamračeného. Že ako to ty robíš? Čo ti tebe prišli tu na? Ako ty to kutiky takto, že sa stále vrelceš? A on mi hovorí, vieš Jozef, ja nežijem každú sekundu, ja žijem každú tisícinu sekundy. Úspešný, spokojný, no súčasne pokorný. Taký je Jozef Mesík. Svoj život by nemenil za iný, ani by z neho nevymazal deň, keď prišiel o ruku. Ja som šťastný každý deň a proste ja sa ráno zobudím a ja stanem vierehotane do ďalšieho dňa. Myslím si, že málo ktorý zdravý muž by sa mu vyrovnal. Dá sa povedať, že žije naplno a že je úplne sebestačný. Svojím životom dáva príklad mnohým ľuďom. Boli aj možnosti také, že by som bol medzi čakateľmi na reamputáciu ruky. Nechal som to tak, ako na to, aby som mal ruku a k tomu sa ešte dopoval liekmi kvôli na potlačenie imunity jedno druhým, ako nestojí mi to za to. Radšej nemať ruku, ako nemať nič v hlave. Na snubný prsteň patrí diamant. Ako vyzerajú snubné prstene slovenských celebrít? Veš Krnovej predpovedala, že si vezme Havla, Basikovej, že porodí syna. Dagmar je kartárka, na ktorú sa spoliehajú české hviezdy. To je len časť ponuky na zajtra. Budem rád, keď si o 17:25 opäť nájdete čas na sledovanie Reflexu. Majte sa pekne, dovidenia.